a Václav Hudák. A za nimi Peter Kožuch a Martin Sabo. A potom súťažoci s číslami 19 a 20 Radoslav Koprivčanský a Martin Ďurica. Páni, prosím, podľa štartovacej listiny, teda ktorú počujete a ktorú teda aj viete, sa pripravujte na štart, aby sme teda dodržiavali časový harmonogram. Teraz už poprosím na štart, aby sa pripravili súťažiaci číslo 15 a 16, Dávid Kalužník a Václav Hudák. Z Dolného Kubína na dráhe číslo 1 Dávid Kalužník a na dráhe číslo 2 z Košíc Václav Hudák. Páni sú už pripravení, poprosím, aby sa pripravili aj ostatní, časomíra vynulovaná a môžeme začať. Pani, odštartovali Dávid Kalužník na dráhe číslo 1, vidíme, že už je už rýchlejšie, beží ako na dráhe číslo 2, Václav Hudák a tento čas bude naozaj brilantný, ak si pospíši a máme 14 sekúnd, 67 stotín na dráhe číslo 1 a dráha číslo 2, 19 sekúnd, 52 stotín Václav Hudák. Gratulujeme Dávidovi Kalužníkovi, čas 14 sekúnd a 67 stotín je naozaj